Město Košice mělo v roce 2013 titul Evropské hlavní město kultury. Metropole východního Slovenska se letos může pyšnit dalším přívlastkem Evropské hlavní město sportu 2016. A to ne bezdůvodně. Košičtí sportovci reprezentují Slovensko ve více sportovních disciplínách. Jednou z nich je i vodní lyžování s mistrem světa Alexandrem Vaškem mladším. Prvýkrát som vyskúšal lyžovanie, keď som mal približne 5-6 rokov, keď ma môj otec zobral na preteky na Člnove, keď tam išiel vlastne s reprezentačným tímom. Tam som prvýkrát vyskúšal jazdenie a profesionálne som sa začal venovať tomuto športu, až keď som mal 10 rokov. V podstate už od prvých chvíľ bolo vidieť, že on má nejaký cit alebo má nejaké tie danosti pre tento šport. Manželka robila zimné lyžovanie, ja som robil vodné lyžovanie, tak sa to možno nejakým spôsobom všetko spojilo. A ten zmysel pre rovnováhu a cit pre vodu sa postupom času stále viac a viac ukazoval. Tak sme sa pustili naplno do toho a snažili sme sa teda vytvárať Šaňovi tie najlepšie podmienky, ktoré sme vedeli zabezpečiť. Teraz je to už v podstate 12. sezóna a zatiaľ sa mi darí veľmi dobre. Pred pár dňami som sa vrátil z Ameriky, kde sme boli spolu s kolegami z reprezentačného týmu Marekom Linekom, Jakubom Galbom a Karim Božíkovou, ktorá tu so mnou lyžuje v Košiciach. Sme tam strávili 3 týždne a bolo to sústredenie za Člnom, kde nabereme na začiatku sezóny silu, vylepšíme techniku. A mne sa stáva, že sem tam príde nejaký ten pád a boli to, ako keby som prirovnanie v tej rýchlosti, ako keby som spadol na betón. Tá vodná hladina je úplne tvrdá a v tej rýchlosti 100 km za hodinu, tak to dosť boli. A minulý rok sa mi, neviem, či podarilo, alebo prišlo to zranenie, kedy som si roztrhol stehenný zadný sval a musel som to na chvíľku stopnúť. Nechcel by som sa vyhovárať na vietor, lebo vtedy strašne fúkalo do chrbta, čo lyžiarovi vôbec nepomáha, lebo sa nevie ani oprieť do tých lyží a keď sa do nich oprie, tak vôbec ich necíti a môže vlastne prepadnúť cez špičky dopredu, tak ako je to na zimných lyžiach. Lenže my nemáme nejaké také merače vetru, že kedy je to bezpečné a kedy nie, a tak nás pustili aj v tom silnom vetre. A ja som nejak veľmi naľahol na tie skočky a som preletel dopredu, lebo som bol veľmi namotivovaný s tým, že som vyšiel obhajovať to prvé miesto, ktoré som mal po rozjazdoch. Titul majstra sveta som získal v disciplíne skoky, ako som spomínal. Disciplína skoky, dôležitá je hlavne dĺžka, nie je to ako v zime, že sa vlastne hodnotí aj štýl a sila vetru alebo také niečo. Je to len o dĺžke. A približná nájazdová rýchlosť na mostík je okolo 100 km. Rýchlosť vleku je síce len 57, ale človek tým traverzom, ktorým si nabieha vlastne na mostík, tak získava tú rýchlosť a konečná rýchlosť, keď lyžiar vylietáva z mostíka, tak je okolo 100 km. Ja som osobne bol pri tých všetkých úspechoch, ktoré si dosiahol. Je to fantastický pocit, ale musím povedať, že možno až s odstupom roka alebo roka a pol nejak postupne mi dochádza, že čo všetko sa vlastne podarilo dosiahnuť. Titul najlepšieho športovca celej Medzinárodnej voľnolyžiarskej federácie. To je niečo úžasné.
veľmi ťažko sa takéto úspechy budú opakovať. Ale pracujeme ďalej tak na tom, aby tie úspechy sa znova mohli zopakovať, aby sme mohli napredovať. Ja by som to neprirovnal k žiadnemu inému životu, aby som to dal ako samostatnú kategóriu, keďže športovec síce nemá na ostatné veci až tak veľa času, musí venovať tomu, čo najviac vie, ale zase precestuje toho veľa a poznáva nových ľudí každý jeden deň, zažije toho strašne veľa za ten život. Alexander Vaško je skokem dlouhým skoro 65 metrů držitelem světového rekordu. Při těch všech úspěších se ale vnucuje otázka, a co vzdělání? Musela prísť aj táto otázka. Škola, ja hovorím, že na všetko raz príde čas a bude aj to určite. Ako ja ho vidím a ako ho pozorujem, tak ten život na tom vleku alebo pri tom športe je pre neho všetko a fakt trávi 24 hodín denne s týmto športom. Zatiaľ to nejakým spôsobom tolerujeme, že na tú školu sa v podstate vykašľal alebo prestal študovať, tak snáď ešte to príde všetko.